Do vášho kina prichádzajú dva krátke filmy, ktoré pripravila Cirkevná základná škola v réžii Rastislava Červeného. Premiéra bude v nedeľu 29. novembra. Hotely Grand o 14:30 a 16:00. Prichádza k vám príbeh Mušketieri. O minútu začíname! Všetci na scénu! Ste len 5 minút bez dozoru a všetko je hore nohami. Myslíš? Ja sem chlapci! On vám chce niečo povedať! Je vám to jasné? Jasné, šéfe! Aha, dáme Harryová kométa! Poďte do kríkov! Kapitán Beat sa pridal k Wolfinom, pochop to! Moci, ktorú mám, vás zatýkal, pane! Jeden za všetkých a ty si sám. Ale my sa